Dobrý večer. Vítam vás do ďalšieho videa, znovu strašidelného videa, znovu od tvorcu Skelet. Čo mám to jak nahnuté, ne? Okay. Piču som rovno, takže pohode. No a poďme sa rovno na to pozrieť, nebudem sa vykecávať. Toho tvorcu už poznáte ináč, mám ho tu víckrát, možno raz, dvakrát. Vyzerá takto, kto chce, môže mu hodiť odber. To pripojiť sa, to neviem čo je kurva. Pripojte sa do toho kanálu. Môžem jebať. No a... Poďme sa pozrieť, čo prichystal. Zdravím vás, dámy a páni, máme tu konečne novú nádielku strašidelných videí z internetu. Budem rád, ak zavítate aj na môj Instagram a poprípade sa pozriete na môj nový profil na stránke Buy Me a Coffee, na ktorej ma môžete dobrovoľne podporiť. Poďme na to. Počkaj, lebo do piči za mnou to robia nejaké, no, ty koko, to čo je to piči? Skúsime, počkajme ešte raz, lebo nejak to kúruje trošku. Také divné. Vychádza to v noci, kámo, šťanie a sranie. Začneme kratučkým videom, ktoré natočili dve sekuriťáčky počas nočnej služby niekde v Kanade. Okolo polnoci pri obliadke zastavili auto, pretože si všimli, že sa k nim niečo, respektíve niekto s tmy približuje. To by som nezastavil ani kokot. Night security 8 p.m. to 8 a.m. and we see something coming at us at midnight. How is that? Raylan! Jaký shit, kámo. Čo ti je? Budeš ti do piče. Kokot. A nevidím tam nič. Takže nič. Nechápavé otázky dvoch žien sprevádzajú túto nahrávku, na ktorej je vidieť akúsi postavu, ktorá sa z môjho pohľadu nejaví príliš ľudský. Ľudia v komentároch teda okrem kritiky, že prečo sa nezachovali odvážnejšie, Čo ti je, vedy kokotík, ani náhodou. tipujú, My sme vo filme a hrdinu a väčšinou zomierajú. že ide o známeho skinwalkera alebo dokonca Bigfoota. Skinheada. A čo si myslíte vy? Aká pičovina. Mohla otočiť auto, mohla tam zasvietiť. Ja nechápem tomu normálne. Brian, ktorý pôsobí na Twitchi pod prezývkou Daily Dasher, cestuje po celom svete a svoje zážitky zaznamenáva na živé vysielania, ktoré trvajú niekedy 6 alebo aj 7 hodín v kuse. Pred asi mesiacom sa nachádzal v Ekvadóre, kde oslavoval svoje narodeniny. Počas jedného z livestreamov chcel divákom ukázať výhľad z baru, no už počas toho, ako kráčal na terasu, si všimol niekoho, kto mu neskôr priviedol poriadne šoky. Sledujte. Ukáž. Ty kokot. Vaša má normálne boty, pozeraj na ňu. Víš to, to nie je proste nič strašidelné. Však, čo, však sa spýtam, ne, že čo je. Seems like that's what someone in the chat said, the curfew is extended, but it's till 10. So even though we didn't get the exact words out of his mouth, there's still a curfew. It seems like these might add up. Is that fast food? Don't scare me like that. Oh my God, it's gone! Oh no! Chat, I don't like supernatural stuff. Why you guys said it's a ghost girl? To nebol žiadny duch, pozeraj na tie boty, kámo. Duch, všetci vieme, že duchovia nemajú nohy. Is that fast food? Don't scare me like that. Oh my God, it's gone! Oh no! Chat, I don't like supernatural stuff. Why you guys said it's a ghost girl? It's gone! I should have stayed home. Ty nemáš domov. Najprv Brian iba poznamenáva, že na Víš to, pozeraj tie boty. Proste normálny real shit. terase je akési dievča, ktoré tam stojí bez jediného pohybu. Diváci sa v komentároch dohadujú, či nejde o nejakú sochu a niektorí dokonca žartujú, či to nie je duch dievčaťa.
Keď sa po krátkom čete so sledujúcimi opäť pozrie na miesto, kde nehybne toto dievča stálo, nikto tam už nie je. Brian ostáva šokovaný, keďže sa dievča akoby záhadne vyparilo, no je samozrejme možné, že z terasy bez povšimnutia odišlo, keď sa práve nepozeral. Tak či onak, je zaujímavé, ako stojí bez jediného pohybu či reakcie, keď Brian otvorí dvere. A už vôbec nekomentujem, že je oblečená v bielých šatách a má čierne vlasy, teda ako taký typický duch dievčaťa v každom horore. No to je áno, len skôr, že to je v každom horore, víš co. Sylvia z Veľkej Británie. Sylvia s Y? Pekne ti jebe. Má veľké starosti kvôli paranormálnym aktivitám, ktoré sa odohrávajú v jej malom byte. Si kúp väčší, ne? Hi guys, I've just put the camera on this live Na kalkulačku, kurva. activity tonight in the kitchen. To som videl. Drž tam kára. That cupboard door. Just happens so all the time. It just happens all the time. Don't know what to do. Známy duch Poltergeist je hýbe rôznymi predmetmi, otvára a zatvára dvierka na skrinkách, či dokonca má sklony jej fyzicky ublížiť. That plate's moving. That plate. I'm scared to go in the kitchen in case it comes out. It's me. Can you see that? That plate is moving. Oh my. Však to kurva kameruj normálne do piči. Just broke that plate. Oh my god, guys. Spirit in the kitchen, why did you do that? Keďže tieto prejavy sa časom iba zhoršovali, Sylvia umiestnila statické kamery, ktoré nahrávali nepretržite. Husté. Presúvame sa o nejaký čas ďalej, kedy sa Sylvia prebudila kvôli neznámym zvukom z kuchyne. Náhodné veci sa opäť samovoľne presúvajú z miesta na miesto. Hi guys, still activity in the kitchen. Guys, I heard things happening in the kitchen again. That cutlery's moving. I saw that tin was moving. I saw that tin. No moje vidieť, že to je blonská, kámo, úplne. Oh my god, that one's just moved. Oh my god, right. Wow. In the kitchen. Why are you moving things again? Zraj to bolo. That tin. Okay. Presúvajú z miesta na miesto. Zraj na ňu. Čistá blonská, kámo. Úplne, že sa hýbu veci, ale ešte to furt nepobrala, kámo. Guys, I heard things happening in the kitchen again. That cutlery's moving. I saw that tin was moving. I saw that tin move. Oh my god, that one's just moved. Čo ti jebe? In the kitchen. Why are you moving things again? Oh, I better get out. Please don't move it. Cutlery. Please don't throw a knife. What? Spirit. Oh my god. Let's just shut that door. Washing machine. Oh, spirit in the kitchen. What? Oh no, guys, let's just move that chair. Kámo, táto ale prežíva silno. To je chlap, ty kokot? Čo ti dziga? Justin Bieber. Najväčší strach má z toho, aby Poltergeist nezačal hýbať vecami, ktoré by jej mohli ublížiť. Jej obavy sa ale pomaly začínajú naplňať. Cutlery's moving.
Ostrý nôž vyletel zo stojana a dopadol nebezpečne blízko jej nôh. Ostáva pevne veriť, že tieto aktivity sa nebudú zhoršovať. Sylvia stále pridáva nové videá na svoj YouTube kanál, ktorý nájdete pod menom Sylvia C. CC. Karolína z Poľska zažila síce nie paranormálny, no Karolína z Poľska je v pohode. nič menej strašidelný zážitok, keď sa vracala v jeden večer domov od priateľa. No, vybavené. Najhoršia situácia v mojom živote, keď som sa raz vracala v noci domov. Čakaj, to čo má za priateľa, ty kokot, keď ho nešiel ani odviesť? Šla som od môjho priateľa posledným autobusom. Všimla som si neznámeho muža, ako stojí za autobusovou zastávkou, no ignorovala som ho. O niečo neskôr ma začal prenasledovať. Chcela som utekať, no mala som strach, že by sa rozbehol za mnou. No to už by bolo potom isté, že jo? Začal kráčať rýchlejšie a rýchlejšie. V jednom momente začal niečo kričať, takže som si myslela, že je iba opitý. No prenasledoval ma až domov. Si nemal ísť domov, nie? Keď som bola na rohu, začala som utekať až do domu. Keď som vchádzala dovnútra, už som ho nevidela. Avšak o 20 minút neskôr som počula zvonček, ktorý máme pri bráne. Kokot, on fakt zvonil. Zavolala som mame, ktorá mi ale nedvíhala. Ten muž postával priamo pred domom a hľadel do okien. Čoraz viac sa približoval. V tomto momente ma postihla panika. Ty kokot, fakt tam stojí jak ten psychopat. A to najhoršie, prešiel cez záhradu až ku dverám a začal prudko ťahať za kľučku. No tak čo ti jebe, kámo, to musel mať nasrané. Zamkla som sa v kúpeľni a počkala som na rodičoch, pretože nikto nebol doma. Po 15 minútach prestal, no ja som tam ostala ešte hodinu, kým sa rodičia nevrátili z práce. Takýto hrôzostrašný Kokot, nenapadný, úplne, že ho není vidieť bola. zážitok so stalkerom by určite nechcel zažiť nikto, no ak máte náhodou podobnú skúsenosť ako toto poľské dievča, rozhodne sa podeľte v komentároch. Mám podobnú, ale nechce sa mi to dneska vyprávať. So stalkerkou, jo? TikTok užívateľ Dino Nuggets 741 začal dokumentovať strašidelné udalosti, ktoré sa odohrávali v jeho dome. Jedno z jeho videí dosiahlo vyše 20 miliónov sliadnutí, no najprv si pozrieme to úplne prvé, ktoré je ešte relatívne v pohode. Ja sa tu rozvajčím trošku. Hello? Hello? Keep hearing weird noises in the basement, Steve, so I just wanna... Oh my god, oh my god, oh my god. No fucking way, no way, oh my god, oh my god. Víš, tento to prežíva viac než to blondína. See, bro, there's nothing on this fucking door. Hello? Myslím, že som to aj videl už. Yep, fuck that, I'm not going down there. No ja by som nešiel ani píču. Na videu, ktoré nahráva pre jeho brata, vidíme dvere do suterénu, ako sa samé pomaly otvárajú. Na konci hovorí, že dole rozhodne nejde, na čo však zmení názor o pár videí neskôr. Ešte predtým ale čiastočne zaznamenáva tmavú postavu, ktorá vykukuje z rohu jeho spálne. More noises. Whoa! Whoa, whoa, whoa! Čo ti je husté? Nemá to kurva kamerovať do piči, pretože jak to kameruje, kamo, tak tie milióny ľudí do piči dávajú tomu energiu, isto. Tentokrát sa pozrieme do samotného suterénu, v ktorom je upriamená najväčšia pozornosť. Jeho malý psík vycítil, že tam dole niečo je, na čo hneď upozornil svojho pána. What's the matter, buddy? What's the matter, bud? What's the matter, big guy? Huh? Something down there. Oh.
wanted you here, buddy. Fuck. Just put those in. Ani piču by som tam nešiel. Tak čo tebe jebe, kámo? Koko, to čo má za suterén? Ty piču. Hneď ako Koko, to je zrak diera v stene. Hneď ako otvoril dvere, niečo vo veľkej rýchlosti prebehlo po schodoch smerom dole, no až na konci konečne vidíme tmavú postavu, ktorá ho zreteľne vystraší. Video následne končí, no už to ďalšie odhaľuje viac dôkazov, z ktorých poriadne mrazí. Nejde už svetlo. Tak tam nemá, má tam žarovky. Koľko to je nejaké divné, ne? Že tie žarovky zrovna má na zemi. Vôbec, kurva, to nie je divné. Koľko má suterénne kokot. You gotta come out. Uvidel. You gotta come out. Oh, I got it. Come on. What the fuck? Dobrý kot to má. Oh, shit! To je konečne frajer, kámo, čo sa tam rozbehne. Video, ktoré pritiahlo najviac pozornosti, zobrazuje samotnú tvár tienistého človeka. No, šalviu mám tiež inač. I'm not afraid, man. Come on out, man. Človeče, ťažko. Oh, fuck yes. Hello. Oh, fuck. Whoa. Čo tebe jebe? Tak to je dobrý masaker, kámo. V komentároch ľudí ubezpečil, že je v poriadku, no tí ho kritizovali, že nemal páliť šalviu, pretože to má podľa nich posilňovať temnú energiu, i keď sa často hovorí, že ten rituál známy ako vydimovanie má mať opačné účinky. Pičo, ale akurát von, že to dáva na YouTube do piče a ľudia to sledujú. Ja osobne sa do spirituálnych vecí nerozumiem, takže ak máte niekto nejaké poznatky, pokojne ich napíšte do komentárov. Môžem jebať, pozri si moje video. Dve dievčatá sa zabávajú pri natáčaní videa, keď ich v tom prekvapí nepozvaný hosť v pozadí. Upa! K videu nebol pridaný žiadny bližší popis, takže sa len môžeme domnievať, či entita za nimi je iba nejaký rodinný príslušník alebo niekto, kto tam nemal čo hľadať. Opäť je ale zaujímavé, že i napriek tomu, že v pozadí je dostatočné osvetlenie, nie je možné vidieť žiadne obrysy tejto záhadnej postavy. Čo si teda myslíte vy? Glitch.
Neznámy tiktoker tvrdí, že pracuje ako údržbár vo veľkom bytovom komplexe, ktorý bol postavený na začiatku 18. storočia. Niekoľko desaťročí bola táto budova opustená a schátraná, no za posledné roky sa zrekonštruované byty na horných poschodiach začali opäť naplňať novými majiteľmi. Nedotknutá však zostala veľká pivnica, ktorej sa všetci intuitívne vyhýbajú. Obyvatelia bytov sa neustále sťažujú, že sú z nej počuť záhadné výkriky, detský smiech, buchotanie a podobné zvuky, ktoré si nik nevie vysvetliť. Anonymný užívateľ, ktorý zodpovedá za priestory, bol nútený sa ísť dole pozrieť a skontrolovať to a vďaka tomu natočil desiatky videí na svoj profil. Z niektorých videoklipov enormne mrazí. Tam je pekný bordel. Fakt hnus. Čo tam bolo? Tam niečo... Tak čo tebe, fúj, kamo. Vidíš to? Si to približ. Opa! Aj keď to je na kalkulačku, tak je to vidieť. Vidíš toho chlapca? Za rohom. A Fred tam prešiel cez deň, víš co. Opa! Tam zase niekto stal. Vidíš to? To si ho vôbec ani raz nevšimol. Opa! Ty kokot. Video kvalita týchto záberov nie je ideálna, no dostačuje na to, aby sme si mohli všimnúť akési dieťa, ktoré z času na čas vykukne spoza rohu. Taktiež môžeme počuť jeho smiech, ako by sa chcelo so správcom budovy zahrávať. V ďalšom videu sa nám prihlasuje nový majiteľ účtu menom John, ktorý sa javí, že má o dosť viac odvahy než predošlý údržbár. Hi everybody, my name is John. I am a tenant who lives in this building. I've taken over this TikTok from the maintenance man. He's scared that something's gonna attach to him from this place, an entity, and he claims that there's multiple entities. I am no stranger to investigations, and I am ready to figure out exactly what is going on down here and why it's going on. Kokos, tak on hovorí do piči tiež, aký by bol Ready do to piči. figure out exactly what is going on down here and why it's going on. I don't know if you guys can hear it now, No počujem kurva, jak ho rozprávaš, a but to I je can hear strašné. a growling, almost like a dog is growling. Definitely see lots and lots of orbs, but there's a very, very uneasy feeling that the maintenance guy described to me so many times. I can definitely feel this right now. Problem number 1, I shouldn't be down here. Problem number 2, my time Koko, tak to je nejaký fakt investigátor. is limited, but I'm gonna work on getting to the bottom of what is going on in this manor. Vo videu opisuje, že je pripravený zistiť, čo sa tam dole skutočne deje. Taktiež hovorí, že pociťuje zvláštny pocit, ktorý je neustále prítomný. John sa pokúša ducha dieťaťa doslova chytiť, čo ale nedopadne najlepšie. Every time I go to chase it, it runs. I don't think it's a good idea I chase it anymore. You might think I'm playing with him. Every time. Alright, I see him, but I'm not gonna act like I see him. I see him right there ducking. Oh, what the hell? Opa, na zemi.
I see him right there ducking. Oh, what the hell is wrong with his head? Why does he look like that? Oh, I want to try to zoom. Oh my god, why does he look like that? Srozený John si nedokáže vysvetliť, prečo má to dieťa zdeformovanú tvár, čo ale na videu až tak dobre nevidíme kvôli zlému svetlu a rozlíšeniu. Puste, kámo. Definitely hearing the child cry. This is nuts. Čo ti jebe? Wow. Na tejto nahrávke je počuť, ako dieťa hovorí "Nechaj ma na pokoji". Na jeho profile sú desiatky podobných videí, no kvôli času som sem zaradil len niekoľko z nich. Odkaz na jeho profil nájdete ako vždy v popise môjho videa. Dúfam. OK, kurva, to bolo hodne silné ináč, toto tu posledné video. To bolo fakt hodne silné video ináč, jo? Furt ma dokáže udiviť, čo ľudia dokážu natočiť, kámo. Takže toto bolo ďalšie video. Rozhodne ho dám vonku. Dneska som sa snažil byť hlavne slušnejší. A mrknem v popise videa. Viac. Tak tu nie je do piče napísané. Takže lakoval kokot. Na nič, jebem ho. Jo, ja to teraz tu sledujem ten popis. A nevidím tam nikde. Takže mám piči. OK, to bolo ďalšie video. Vidíme sa u toho ďalšieho. Čaute.